dnes tu máme, proste dnes vám budem ukazovať, koľko peňazí som si našporil za jeden týždeň. No ale pokým sa na to vrhneme, rád by som bol za like, odber a pekný koment. A my ideme na to. Takže takže máme tu desiatku, klasickú, není žiaden fake, nebojte sa. Desiatka. Potom tu máme ďalšiu desiatku. Ďalšia. A potom tu máme ďalšiu. Takže máme tu 30 eur. 30 eur som si našporil za jeden týždeň. A ideme si to ešte ukázať. Proste ukážeme si to aj poskladané. Takže ideme na to. Zatiaľ. Či ľudia chcete to vidieť, dajte like, odber a ideme na to. Čiže ľudia, videli ste to, bolo to dobré, hej, mám tu 30 eur za jeden týždeň. No a keď chcete takých ďalších podobných videí o peniazy, tak dajte like, odber a zdieľania a zapnite si zvonček, aby ste neprišli o také ďalšie podobné videá. No a ja sa s vami lúčim a čus! Keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a čus.